Dobrý deň. Tešili ste sa zo striebornej medaily slovenského lyžiarskeho tímu San Moritz 2017? Ak ste fanúšik zjazdového lyžovania, určite áno. A chceli by ste sa znovu tešiť zo zlatej medaily pre Slovensko? Máte šancu. Podporte nás. Sme lyžiarky z lyžiarskeho klubu Levoča, trénujeme spolu skoro 10 rokov a na najbližšie obdobie máme rovnaké plány. Jesť, spať a trénovať, ako vravíme u nás v klube. Chceme sa dostať medzi lyžiarskú elitu a robíme preto všetko, čo je v našich silách. Ak chceme uspieť, potrebujeme lyžovať 200 dní v roku. Veľkú časť mimo Slovenska kvôli tréningovým podmienkam a pretekom v kvalitnej konkurencii. Ak chceme uspieť, potrebujeme kvalitný materiál na tréning 4 rôznych disciplín. Ak chceme uspieť, potrebujeme spolupracovať s najlepšími odborníkmi. Ak chceme uspieť, potrebujeme pomoc a podporu sponzorov, teda aj vás, nadácie Slovenského olympijského výboru. Vo svojich vekových kategóriách sa nám zatiaľ celkom darí, no chceli by sme ísť vyššie. Klaudia získala striebro na majstrovstvách sveta juniorov do 18 rokov v Davose. Rebeka bola tiež druhá na neoficiálnych majstrovstvách sveta žiakov vo Folgarii. Niki vyhrala preteky FIS v Škofia Loke, kde pretekali dievčatá z 37 krajín vrátane alpských. Ela na tých istých pretekoch skončila 6. Sofia zas vyhrala najvýznamnejšie škandinávske preteky v Hemsedale. Máme dvoch trénerov, ktorí sa o nás starajú od malička. Vlastne teraz už troch. Tento rok sa k nám pripojil aj Ujo Zuzula a všetci veríme, že niektorá z nás získa olympijskú medailu alebo tú zlatú v tímovej súťaži. Náš šport je náš život a všetky si tu spĺňame svoje sny. Vstávame, žijeme a trénujeme s tým, že všetko, čo si vieme predstaviť, je možné. Poďte do toho s nami! Ďakujeme!